Je tu ďalší diel série Google tabulky s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať základným funkciám. Dajme si tu nejaké čísla párne, takže dám 0, 2 a vyberiem obidve bunky, použijem známu skratku Shift a šípka doprava. Teraz nakopírujem tie čísla potiahnutím za tento štvorček. Stačí mi to po desiatku. A budem chcieť tieto čísla sčítať. Tu si napíšem súčet. A tu vymyslím vzorec. Nemusím ho teda vymýšľať, nájdem si ho. Pre základné funkcie, pre základné úkony, to je bežná vec, chcieť niečo sčítať. Kliknem na tento symbol so sumou. A mám tu sum. Sum znamená sčítať. Sa nám tu vytvorí vzorec, názov, sčítanie, okrúhle zátvorky. Záleží presne na tom, čo tam píšeme, záleží presne, aká je syntax. Nemôžeme niečo vynechať, niečo zmeniť, nemôžeme dať miesto bodku, čiarky, čiarku. No a máme tu aj informácie, čo tá funkcia sum, súčet robí. Sčítuje nám čísla. My chceme sčítať čísla od A1 až po F1. Môžeme to napísať ručne. Dáme, že A1. A potom vidíme, že keď máme nejaký rozsah, musíme na dvojbodku. Až po F1. F1. A dáme Enter. 30. 10 plus 8 je 18. Plus 6 je 24, plus 4 je 28, plus 2 je 30. Ukážeme si, že to funguje. Zväčším 0 na jednotku, takže aj výsledok je 31. Je to aktívne, reaktívne. Môžeme si zopakovať aj to podmienené formatovanie. Dáme si format. Dáme podmienené formatovanie. A dáme si nejaký vlastný format. Pre to, keď hodnota bunky bude väčšia alebo rovná ako 30. V tom prípade chceme mať pozadie žlté. Zvolil som vlastný formát, žlté pozadie. No a keď to znižím túto dvojku na 0 alebo úplne vymažem, tak vidíme, že je 29. Pozadie je biele. Keď tam dám 5, 34. To je súčet. Pozrieme si, čo tu máme ďalej. Toto je anglický názov pre priemer. Takže napíšem priemer. Dvojky kliknem na rozhranie medzi bunkami v hlavičke, aby sa mi zväčšila šírka slupca G. No a idem počítať priemer. Rovná sa. Vyberiem si priemer. No a tento raz ten rozsah vyberiem myšou. Chcem priemer odtadialto od bunky A1 až po bunku F1. A dám Enter. Opäť idem zväčšiť šírku tej bunky. Zmením tie čísla tak, aby ten priemer sa dal nejako ľahšie vypočítať. A zmením to iba na dve čísla. Budem si počítať priemer od A1 po B1. Môžem to zmeniť aj v tomto riadku. Dám tam B1 a dám Enter. 3. 5 plus 1 je 6, deleno 2 je 3. Napríklad dostanem štvorku, môžeme to brať ako známky na škole. 4 plus 5 je 9, polovička je 4,5. Takže funguje to aj to. Takže vždy keď kliknem na bunku, kde bol použitý nejaký vzorec, ten vzorec sa mi objaví tu. Ale môžem použiť aj skratku F2
a vzorec sa mi objaví aj v bunke, ktorá je momentálne aktívna. Ideme sa pozrieť, čo tu máme ďalej. Počet. To nám počíta počet buniek, ktoré obsahujú číslo. Takže počet. A teraz si ukážeme ďalší spôsob, ako môžeme zadávať tie funkcie. Dáme rovná sa a začnem písať názov tej funkcie. Môžeme aj malé písmena dať. A už tu máme počet číselných hodnot množine dát. No a vyberieme si to odtiaľto až po koniec, po bunku F1. Skúsime, či bude fungovať aj výber s krátkou Shift a šípka doprava. A dám Enter. Vidíme, že to ešte nie je tá zátvorka konečná, ale ako náhle dám Enter, tak tá zátvorka sa tam dopíše. Počet čísel je 6, 2, 4, 6. Keď toto nahradím nejakým slovom, napríklad iki, čo je po turecky 2, tak počet čísel je 5, pretože iki nie je číslo. Máme tu ešte dve podobné funkcie, max a min. Max nám nájde najväčšie číslo, min najmenšie. Takže dáme najväčšie. Opäť to troška zväčším tým dvojklikom a ideme hľadať najväčšie číslo. Rovná sa max, označím rozsah myšov a dám Enter. Najväčšie číslo v tom rozsahu je 10. Vidíme, že to ignoruje to iki. Keď iki nahradím opäť nejakým textom, napríklad on, čo je po turecky 10, tak najväčším číslom sa stala 8. No a ešte si ukážeme najmenšie číslo. Opäť to trochu zväčším. Rovná sa min. Vyberiem rozsah, čo nás zaujíma. Najmenšie číslo je 4. Keď zmením 6 na 3, tak najmenším číslom bude 3. Všetko funguje tak, ako má.